Pekný deň, priatelia, bajkeri, bajkerky. No, tohto týždňa som na rekondičnom pobyte v Ružbachoch. Tam sú takde kúpele. No a toto tu vyzerá takto prostredie. Neviem, hlasia trošku dážď bude. Skočím asi len do Starej Ľubovne. Zajtra hlasia peknejšie počasie od rána, tak by som skočil na Dunajec. A tam si dať nejaké túry, tak idem popozerať nejakú trasu, jak to tu vyzerá. Tadiaľto by som mal ísť do nejakej dediny nad Starú Ľubovnu a uvidím, kde sa dostanem. Tam kde vzadu. Tam, kde tá dedinka asi je, tam by som mal prísť a už potom po hlavnej ceste by sa malo ísť na Červený kláštor. Tak uvidím, no. Neviem to preskúmať na zajtra, že by som si dal ten cez les, neviem, či mám ísť, lebo údajne hovorili, že tu medvede nejaké dosť veľa je. Tak uvidím. Ešte popozerám do mapy večer, kadiaľ by to bolo priateľné ísť, takže takto vyzerá v Ružbachoch vyšných. Nižné sú tam nižšie trošičku dole, za týmto kopčekom dole. A tak hovorím, tam sú kde kúpele v tej dolke. Kopček tam hore, ten vysielač, nejaká túra prejdúca hore, uvidím. Do stredy hlasia dobre počasie, potom 2 dny dážď, no tam neznám, jak to bude. Taká kaplnka, no a tu je obec Kamienka, čo už som dorazil tu, a po ceste hlavnej sa ide na Červený kláštor zhruba, ja znam, okolo 16-17 km. To pôjdem až zajtra. Tak to vyzerá. Také kopcovité to je tu. Hornaté dosť. Tak nakoniec som sa rozhodol, že idem až do Červeného kláštora. Ukazovalo sa tak, že bude pršať, ale sa to dajak rozplynulo, tak som tu teraz na dajakom Stranánske sedlo, ale do Červeného kláštora dajakých 10 km ešte mám. Tam vidno už aj pozadí 3 korunky. Takže tak. Tu by som prišiel do Podolinca. Zrejme aj cez Ružbachy, no ale neviem ten terén, aký tam bude, lebo to kopce sú riadne a zrazujem ten medveď. Takže takto. No, nachádzam sa už v Červenom kláštore. Rozhlas vyhráva miestny.
No a ja si odbočím. Neodbočím, tuto. Pôjdem rovno dole ku kláštoru. Tuto by som mohol odbočiť, aby som sa dostal do kempu. Ale obejdem to. Tu stadiaľ po tej ceste dozadu. No takže prejdem to tu v tom kempe. Tu sme. A bola vzadu tribúna taká, už je zbúraná. Asi pripravujú na sezónu. Tu je už pekne vykosené. Hore 3 korunky. No a ja sa pustím tu okolo Dunajca dolu. Pomaly dolu. No údajne tu Janošik preskočil. Z jednej strany je hornej skaly na druhú stranu. Údajne taká legenda sa hovorí o tom. Toto je tá skala. No to je riadna výška hore. Poďme hore spadnúť dolu. No. No a už teraz je tu opravená tá cesta. Ja som tu bol naposledy, tá bola rozbitá. Už s tým dačo urobili, no. Takže sa patrilo na takú lokalitu. No. Pekný výhľad. A máme tri plte. Tam hore je ďalšia štvrtá. Málo ľudí, ešte není sezóna. Až od prvého asi začína. A aj dostatok vody je na splav teraz. Paráda. A im to ide akurát. Tego nic. Faccia i rodei da chłopów. Nie, 26 minut idzie tryb. No, tu je lodenica. Tu nakladajú
Neviem, či ešte idú ďalej. Polská strana, cyklochodník. Tak to vyzerá cyklochodník na polskej strane už. No a tu máme jelenicu, sa páše. Polská jelenica. No toto je dedinka Veľký Lipník. Ale nad červeným kláštorom, jak sa ide na Starú Ľubovnu. Taký parádny zjazd dolu. Tak 12% stúpanie hore je. Autobus dobiehame. Z tejto strany to je asi priateľnejšie sa mi vidí. Je priateľnejšie.
No, zdravím vás, priatelia. Dneska sa nachádzam v Litmanovej. Na putnickom mieste. Na hore zvír. Taká pamätná tabuľa. No, z Litmanovej idem tam na hrad Staroľuboviansky. Ešte tam sa stavím a potom smer Ružbachy. Takže takto sa musím premiestniť po ceste. Neviem, jak by bolo tam najkrajšou cestou ísť, možno, že tam cez tú polnú hore. Asi, no ale nemám to zmapované, neviem. Teraz som blúdil, išiel som cez les. A cesta sa mi stratila. A som sa musel vrácať kúštik dolu, dozadu, naspäť. Pokiaľ som sa dostal na túto cestu, a to som išiel len tak tiež cez les po lúkoch. Ale asi tá cestička tam, tadiaľ by sa mohlo dostať hore. Ja neviem, kde to ide, radšej to obídem. Nebudem riskovať už, že zabludím. Že stíham na večeru ísť. Ešte tam idem a palím nazad. Takže obec Jaravina. Stará Ľubovná. Keby som to tu poznal, tak by som išiel aj krátku, ale nepoznám to tu. By som sa nestratil zase. Aj bocian tu letí nado mnou. No, Staroľuboviansky hrad. Otvorené. Dobrý den. Zdravím, priatelia. Dneska konečne lepšie počasie, kúštik. A tu ideme hore. Takú vyhliadku. Stúpanie je tu dobrá. Taký kopček.
Nevieme ešte koľko to bude do hora, ale toto je tu povedome. Sleduj. Od medveda si značí teritorium tu. A tu je v nadisko zrejme, alebo bolo tam až posed. Tak sme na území medveďa. Ale to není ešte ten vrcholový bod. To ešte pôjdeme tu a tam asi je. Zrejme. Mám taký pocit. Lebo vidíš, kde sme. Aha, to je asi ešte tam. Jo, Borsúka chata, ešte ďalej. Aj dobrá výška je tu. 4 jednotky. 1111 m nad morom. Veterný vrch. Tu fúka stále, no, tak preto je veterný. Tu máme ochráncu lesoch medveďa. Pozadí Vysoké Tatry. Severný vietor fúči. Tam máme Pieniny, Tri Korunky, Dunajec. Tu sme prišli z dola, tam je cesta. Tu je cestička dole. Tak poza ten kopec, dole do tej doliny, dole tak, kde tam v tej doline dolu. V tom Y. Tam už je výživný stúpačík. No, teraz z toho veterného vrchu ideme na Stranianske jazero, dajaké, smerom na Straniani. Zatiaľ tá cesta celkom v pohode vyzerá. Není ani až taká blatistá po tých dažďoch, čo boli. Celkom pohoda. Takže dá sa ísť. Človek musí ísť opatrnejšie, lebo sa šmíka. No ale tam od tej značky, od toho medveďa, je to tu také divoké, no. Dúfajme, že ho nestretneme takde. Ale z tejto druhej strany asi sa pôjde lepšie hore. Tu je taká cesta rozbitá, rozbahnená. No ale asi tady auto po tomto pruhu. Opľa, už to šmíka. Už to šmíka. Dá sa prejdúť, nie? Radšej zlezem, že by som spadol. No sú také úseky rozbahnené dosť, no ale tak dá sa to prejdúť, tak je to dobre. Takže ozvem sa až z toho jazera.
No sme dorazili na to Stranánske jazero. Pekné kapriky sú tu popušťané, to sme videli one 2 kusy, 3 kusy. Možno, že tu je aj sivon americký, struhovité. Tak sa mi vyzerá, že tu plávajú. Vody tam ich možno, Oni potrebujú kyslík. Ale on to tie one vydržia. Hej? Hej, o takej stojatej vode, on je bez problémov. Pstruh potočný nie, ale Nie, oni nie. tie sivone, oni vydržia v takýchto jazerách. Aha, tak to nechal pol deci ešte. Plný. Plný, hej. Takže takto, celkom pekne to tu vyzerá, také na opekanie. Hlavičky, ohnisko. Ešte tu máme aj pol deci namerané. Ale to je čistá voda. Voda, hej, napadaná. Čistá voda, niekto tu nechal nie palenku, ale čistú vodu. No, palenku by nechali, Slováci nie. Takže pekné jazierko. Oplatilo sa ísť tu. Není to ani tak nejaká veľká záchádzka. Ale zrejme sa hore budeme tadiaľ to vracať, tak... Takže tak, no a sme v Poľsku. Neviem, čo je to tu za dedinku, ale to kúštik dole tu za lesnicu. Hneď tá prvá poľská dedina, neviem, ako sa volá. No, ale taký Janošik je tu, poľský. Takže taká opravujú cestu, alebo chodník tu bude tak. No pekný deň, priatelia. Piatok. A ja som sa vybral pozrieť do Bachledovej doliny. Vyrážam Kuštík za Spisku Belu. Ďalej je obchádzka. Takže auta nechodia. Tu pri rybničku je parkovisko a tu od toho parkoviska ide cyklochodník až do Tatranskej kotliny, tam kde. Takže si to prejdem. A mal by som ísť tu hore ku chodníku v korunách stromov a nazad, no uvidím, keď to bude kilometre, tak zhruba. A Lomnický štít v mrakoch a tu nekonečná rovinka. Ak to vede cyklotrasa vedľa cesty do Tatranskej kotliny, do Ždiaru. Hej, sama mucha, to sú repky asi. Tu robia cestu, je vyfrezovaná a novú cestu robia. Tu by som sa nedostal nikde. Dobre, že som tam zaparkoval. Ale nejakých 200 metrov od tej križovatky. Som si nebol istý, že tam zaparkujem, ale je tam parkovisko pri tom rybníku a odtiaľ sa napája trasa, takže v pohode. A mi to zapasovalo.
mašinka, ktorá čistí chodník. Takýmto spôsobom udržujú. Perfektné. Tu máme stavebné stroje. Asfaltovať. Akurát vyložil asfalt. A bude tu nová cesta urobená. A môže robiť. Valce brúsia hore dole. Pekná cesta bude. Konečne už. Možno, že to bude až zo Spišskej Belej, alebo skady to urobia. Boh zna. Tu sme na križovatke. Smerom na Štrbu. A rovno na Ždiar. Potady je zákaz. Je také 12% stúpanie. Neznám, či to myslené na Žiar, na Ždiar, ale asi hej, na Ždiar. Aj tu je parkovisko jedno, ale to by som musel obísť cez tie Rakusy. Ja to som ani nevedel, že sa nachádza tu parkovisko. Dobre viem, že je tu nejaké parkovisko. A tu v tej časti východnej by sa mala nachádzať chata Plesnivec, je, že tam cyklotrasa do hora. Vychádza sa tu zdakadiaľ, neznám, jak sa to tam volá presne. Na tú chatu Plesnivec. A tu už je zákaz, už je končí cyklochodník. Tu. Aha, tu sa prechádza na druhú stranu. Kde je tá odbočka? Tu kde vzadu. Tu by mala byť tá odbočka kde. Kúpele, alebo čo to tu je?
Tu je odbočka. Tu končí cyklotrasa. A budem za straty. Po ceste by som bol skorej, ale veľa aut chodí. No, tu také mláčky sa nezaprckam. Nie, že by to tu nejak rozumno urobili, že tá voda tu stojí. Tam sa ide asi do Bachledovej. No, kúkaj tu. Nerozumne urobené. Trafím sa. Trafil som sa. Našťastie. A nie šmyklo koleso. No, tu odpočívadlo zavlatené. Nie, že by to urobili. Nejak tú vodu odpratali hed dakde. Mláky sa robia tu. A čo keď je väčší dážď? Aha. Tu je dačo. Tu je smerovník. Tu sa ide tak, kde do Bachledovej doliny? Hej, dobre, díky moc.
Kokos. A ešte dosť ďaleko. Stámať. Už som tu, v Bachledovej doline. Lanovka takto predváža. Nastúpíš. Takto nejak to vyzerá, teraz to pekne urobili. Čo sme tu boli naposledy, tak nefungovala mi ešte ani lanovka, sa chodilo na pešo. Tu tady auto hore. Hlavne, že mňa vždy... Široké tie odrážky sú narobené. Mne sa vie, takže dáš ešte jedna serpentína a už to potom pôjde len rovno hore.
No, tu máme pekný výhľad dole, odkiaľ štartuje lanovka. Pozadí Tatry. No, som na pri chodníku korunách stromov. Tu je záver lanovky. Prázdne skoro sa prevážajú. To je slovenská vizita. Že by trošičku lacnejšie dali, že tí ľudia sa odvezú hore, že nemusia hľadať na tie peniaze. Proste dražoba. Bohužiaľ, dražoba je dražoba. Slovensko chudobné. Pozadí Tatry krásne vidno. Neviem, či by nejde aj nejaký trail dolu. Musím sa na to pozrieť. Takže tam sa kupujú lístky vzadu. Ten chodník začína tam. Takže tak.